Takže s novým batom od Vandraku som pripravený na najbližšiu stanovačku, keďže tam mám zabavené všetko, čo potrebujem. A to napríklad nafukovaciu karimatku, bez toho sa nevyspím. Pochopiteľne na stanovačke nesmie chýbať ani stan. A takisto vždycky je dobré mať aj dobrý spacák. A to není všechno, hosto. Dokázal som si sem zbaliť ešus, kartušu a Vandrak varič, aby som si mohol navariť. A to gule musia byť. Takisto mám aj notebookček na filmy. Bez toho tiež nezaspím. A v organizeriku mám potom aj pera, Vandrak titanový spork a takisto aj labelko, keďže sa mi nezmestí do Kidexu. V ďalšej prihradke potom mám zbavený ešte samozrejme na ráno aj monstrík. Softšelovú bundu, keďže počasie sa má pokaziť. A samozrejme nesmie chýbať ani muničák a kartička nášivka. Batohy Vilnus nájdeš na našej stránke v čiernej a v zelenej farbe. Samozrejmosťou je potom aj vylepšený systém odetrávania na chrbte a spevnená chrbtová časť, čiže ma do chrbta nebude nič tlačiť. Takže ak ťa zaujal, dojdi si ho potom na predajňu alebo čakaj na e-shop. Díky, čau!